Naša redakcia sa dozvedela, že tuto vo Váhovciach sa stal jeden trestný čin. Vy ste bol svedkom. Môžete povedať niečo k tomu? Tak keď som vyšiel z reštaurácie, tak videl som zabitú veveričku a bolo mi veľmi ľúto. Tak som zavolal kamarádov, že prečo, kto ho zabil. A povedal mi môj kamarát, že Jozef cigánskeho pôvodu, že ho zabil. A okamžite som informoval všetkých, lebo mám rád zvieratá. Ja som mirovný človeka. Som teraz kandidát na starostu a aj ochranu zvierat som volal. A povedal som, že urobím všetko opatrenie, aby nezabíjali zvieratá. No a kvôli tomu som vás volal. Volal som aj políciu, oznámil som to všetkým, aj mojim kamarádom som to povedal, že nechceme, aby zvieratá zabíjali ľudia. A preto som vás aj poprosil, aby ste urobili televízii kontakt a aby to bolo na celom svete uznané, že zvieratá nemôžete zabíjať. Aj máte poznatok, že ako ju zabil ten páchateľ? Mám jedného človeka, ktorý to videl, že s kolesom bicykla ten malý, on skočil ako na stôl, ako on chodí normálne medzi zvieratami, medzi nami a on s kolesom ho utrela. To zviera bolo vykrvácané, videl som krv a videl som, ako bolo vykrvácané a ešte som jej donesol taký malý, ako takú napolitánku, hovorím, najesť a už som videl, že je mŕtva. A veľmi mi bolo ľúto a preto som ako chcem, aby ľudia nezabíjali zvieratá, aby ich mali radi a prečo takto ničia ľudia zvieratá, ktoré sú medzi nami a veľmi blízko chodia k nám. Je na týchto malých zvierat je asi 10 u nás a chodia krásne k nám a približujú sa. Aj na meter. Prídu na meter, ja ich krmím. Niekedy ja im dávam niečo najesť. A veľmi sú milí a veľmi dobrí. To sú ako veveričky, veľmi milé, také krásne a máme ich rád. Ja mám aj fotku potom. Telefón. Ale si neďal direktne. Teraz na to. A hentu.